0-100, teraz žiadny strach. Mesto nespí, cítiš v hrudi tlak. Dýchaš rýchlo, ideš na max. Toto je moment tu a teraz fakt. Sedím na schodoch, hlava plná plánov. Život nie je easy, žiadny návod. Každý chce hore, pada, keď je ticho. Navonok kľud, ale vnútri psycho. Noc ťa tlačí, ráno dáva šancu. Nie si tu náhodou, hráš vlastnú hru. Krok za krokom, aj keď nevieš kam. Hlavne nezastaň, to je tvoj plán. Keď padáš, stávaj, keď nevieš, dávaj. Ideme ďalej, bez brzd, len plyn. Aj keď padneme, znova sa zdvihni. Srdce buší, cítiš ten zvuk. To je tvoj život, tak rob ten ruch. Ideme ďalej, krič to von. Toto je moment, toto je on. Žiadne možno, žiadne raz. Ideš naplno tu a teraz. Ráno príde ten istý kolotoč, ten istý tlak, čo ťa ťahá preč. Ľudia bežia každý vlastný smer. Ty držíš volant, volíš vlastný smer. V hlave chaos, ale ideš ďalej. Aj keď nevieš, čo ťa čaká zajtra. Každý pád ťa učí stať pevnejšie, robiť ťa silnejším a ideš tvrdšie. Ťah